Jo, čaute. Moje meno je SD Rapper a dneska vás vítam pri ďalšom videu. Ešte skôr ako začneme do videa, chcela by som vám povedať niečo o tom, že prečo som teraz dlho nebol na kanáli aktívny. Bolo to z toho dôvodu, že som mal teraz veľa písomiek a mal som to aj ťažké jak s tanečnou, tak so všetkým. A teda chcel by som vám dneska ukázať, ako to vyzerá, keď si večer balím náradie na ďalší deň, keď viem, že idem niekomu niečo operovať. Takže, dneska, ideme krok za krokom. Balím si to do takéhoto sivého zatváracieho kufra. Sivý zatvárací kufor so zámkami preto, lebo neviem, že to vyzerá štýlov, ale je tu veľa priehradiek a veľa úložného priestoru, kam si viem dať rôzne veci. Takže, začal by som asi tým, že čo vlastne čo tak používam. Alebo čo tam nesmie chýbať určite a potom to uložím, aby to vyzeralo pekne. Nesmie chýbať sada 1, v ktorej bývajú šrobováky. Nesmú chýbať takisto rukavice, keďže neznášam, keď idem niečo opravovať a používam na to heatgunu a spálim si potom ruky. Ďalej, tu mám svoju sadu v tomto starom peračníku. V podstate táto sada obsahuje všetko, čo neobsahuje táto sada, čiže nejaké pinzetky a menšie veci, rôzne šrobováky, nože, kefky na čistenie, lepiacu pásku, ktorú púšťam na kontakty, tieto veci, keď niekomu potrebujem štieknúť displej a pero, keby náhodou dať niečo podpísať. Ďalej, tu máme samozrejme heatgunu. Heatgunu potrebujem na to, aby, keďže dneska pôjdem robiť iPhone 8, teda zajtra pôjdem robiť iPhone 8, tak na to potrebujem heatgunu. Keďže už iPhone 8 boli vodotesné a majú tam nejaké to lepidlo, tak potrebujem heatgunu na to, aby som to otvoril. Ďalej, samozrejme lieh. Ja to nosím v takejto malinkej fľaštičke. Je tu dostatok liehu na to, aby som vedel niečo očistiť, keď tak rozmočiť lepidlo. A ďalej tu máme ešte väčšinou balíček. Už som ho pozeral, či všetko prišlo tak, ako prišlo a väčšinou tu máme takto. Je tu displej iPhone 8, samozrejme v čiernej farbe. Vždycky, keď objednávam veci, tak sa predom uistím, či ten displej nie je prasknutý. Čiže keď už mi takto prišiel, otvorím, čeknem, krásne, neprasknutý, môžem vrátiť naspäť do krabice. Displej. Ďalej, samozrejme, môžem zobrať takúto lepku pod ten displej, teda nie, že môžem, ale bolo by dobré. Samozrejme faktúrka a ešte k tomuto, toto malo byť pôvodne pre mňa, ale keďže som zistil, že toto full cover sklíčko je proste čierne, môžem vám to rovno ukázať. Ja mám iPhone 7, ktorý je biely, no toto je full cover čierne sklíčko. A keďže zákazník, ktorému to pôjdem zajtra meniť, má čierne sklo, tak mu navrhnem, či by nechcel ešte za 2 € toto sklíčko naň. Takže, toto sú diely. A samozrejme, ako väčšinou posledné, pokiaľ ešte náhodou za niečo nechýba, tak používam svoju opravárskú podložku, ktorú používam na organizovanie šrobkov, nahrievanie, dávanie rôznych častí, bitov a podobne. Čiže poďme sa rovno presunúť na to, ako to idem upratovať tam. Čiže, začal by som tým, že samozrejme vždycky tam hodím túto podložku, keďže je najväčšia a malé veci tam dávajú jednoduchšie. Podložka vždycky príde takto, že polovica. Takto to vždycky zatvorím, aby to bolo polovicou tam. Poriadne, toto je podložka, ktorá mi nejako zázračne presne fituje do tohto kufríka. Ešte a tuto vložím túto menšiu časť, aby sa mi nedokrčila. Ospravedlňujem sa za ten zhoršený obraz, možno ak nie je zabraté všetko. Mám dneska toto dosť narýchlo. Ďalej sada 1.
Ale tu si dáme neskôr, keďže tu máme ešte túto hranátnu sadu. Hranátna sada príde sem. Alebo... Dobre, táto príde takto. Táto druhá sada príde tuto takto. Ďalej, samozrejme, hitguna. Hitgunu tu dávam väčšinou takto, tým užším koncom tuto a tuto si vždy zmotám tie kabliky. Snažím sa to dávať tak, aby sa mi to pri zatváraní nedokrčilo. Ďalej, liež samozrejme príde na nejaké voľné miesto. Rukavice tie obchám úplne kdekoľvek, väčšinou takto, aby to bolo pekné. A posledné prídu samozrejme tieto veci, čiže ochranné sklíčko, faktúrka, zadné displej, lepka. Čiže takto to vyzerá, keď to takto spravím. Tuto sú tieto 4 veci v tomto zadnom. Tuto, dakedy mávam niečo, tuto je podložka sada 1, sada kockatá, rukavice, lieh, hitguna. To je všetko, čo nás teda potrebujeme. Ďakujem, ak sa vám video páčilo, bol by som rád, veľmi by som bol za like a odber na tento kanál. Ak máte nejakých kamarátov, skúste im to odporúčiť, ak viete, že sa zaujímajú o takéto telefóny a iné takéto srandy, kľudne. A zatiaľ sa s vami lúčim. Chcel by som takisto vydať video alebo aspoň nejaký krátky zostrih z toho proste opravovania toho zariadenia. Ja sa s vami lúčim a čau.